Na námestí svätého Martina sa v týchto dňoch uskutočňuje bezpečnostné a zdravotné ošetrenie stromov. Arborista špecializujúci sa na tieto práce pomocou stromolezeckej techniky vykonáva odstránenie odumretých, zlomených, prasknutých a inak rizikových konárov. Sú to hlavne suché konáre na stromoch, ktoré sú nebezpečné, môžu padnúť na ľudí, na auta a podobne. Takže hlavne tá prevádzková bezpečnosť, aby bola zabezpečená. A aj zdravotný stav, šťastí sa na tom robí aj pri tom bezpečnostnom rezi, aj zdravotný rez. Nejaké konáre, ktoré sú poškodené a kríža sa a podobne, tak sa redukujú a upravuje sa podchodná podjazdná výška, keď tu parkujú auta, aby im to neškrkalo do strech a podobne. Stromy, na ktorých sa vykonáva bezpečnostný a zdravotný orez, boli vybrané na základe predchádzajúcej obhliadky a vlastného posudku. Ošetrením prejde spolu 17 stromov líp, ktorých veľké a suché konáre ohrozovali bezpečnosť ľudí a parkujúcich vozidiel. Tak určite sa z časti dala nahradiť to rezom z vysokozdvižnej plošiny, ale keďže sú tie stromy nízke, vysoké a podobne a mali by sme tu zastaviť celé námestie kvôli tomu, aby sa tu dalo pohybovať za samochodnú plošinu, tak jednak organizačne by to bolo náročnejšie a pri tom ošetrovaní tých stromov ten osobný kontakt je nenahraditeľný. Okrem toho, že ten strom po tom ošetrení by mal byť v prvom rade bezpečný, tak ešte sa ho potom snažíme trošku domodelovať, aby mal aspoň šťastný prirodzený habitus toho stromu a aby to lahodilo oku.